Ahojte, pekný deň, želáme. My sa tu dnes s Peťkou a pred chvíľkou sme sa rozprávali tak naozaj pravdivo o tom, ako to cítime, ako to máme pri kontakte napríklad s ľuďmi, keď potrebujeme sami seba nahrávať alebo pred nejakým obecenstvom vystúpiť. A tým, že vlastne rozpoznávame, ako to máme my sami v sebe, tak o to lepšie vieme pochopiť, a ako to majú tí ostatní. Tak dnes by som rada priniesla túto tému na verejnosti a povedať si tak naliať si čistého vína, že čo sa v nás odohráva, čo tam máme a čím je to spôsobené. A otázka, že ako to vieme zvládnuť a možno cítiť sa v tom lepšie. A nebrať život tak vážne. Ahojte, pozdravujem Krásne. vás. Krásne. Áno, my ľudia sa berieme príliš vážne niekedy. Áno, to je to ego. Príliš vážne a porovnávame sa s inými. Alebo ja, áno, chce, ale ide mi tam, že ja, lebo hovorím teraz po nemecky, vidíš to? Ale to vôbec nevadí. Ja by som teraz bez toho ja, nemeckého ja, ako áno, nechala ja, ako túto Petra, hovoriť teba, Zorka. Keď mi niečo napadne k tomu, čo si chcela povedať, tak ja sa pridám. Ja som to veľmi videla ako vypuklý problém v práci u ľudí, kedy sa navzájom porovnávali. To je jedno, či to bolo ohľadom nejakej práce, ktorú vykonali, ale vždy tam bolo porovnávanie na báze, ja to robím lepšie, alebo prečo je tam ten odmenený viacej za tú prácu. A chodili za mnou a mala som ich kvázi rozsúdiť, alebo možno aj nejakým spôsobom sa vyjadriť tomu a zmediovať ich, že ten, ktorý totižto prichádzal, mal totižto krivdu väčšinou. Tým, že sa vnútorne porovnal s tým, možno mal aj niečo, o čo sa mohol oprieť, možno nejaké pravidlo zaužívané v tej práci, tak tam to bolo veľmi silné, že o to sa chytil a prišiel teda v tom svojom nastavení, že on chce dostať niečoho viacej, alebo to je jedno, či pochvaly, odmeny, platu. Ja ti tak skočím, budem tak skákať, Okay. Že a z čoho tá krivda tam podľa teba vyvstáva v ľuďom? Vieš čo, je to pocit nespravodlivosti. Jednoducho, a je to opreté vlastne o to, že ten človek sa cíti niečo menej v skutočnosti. On si to neuvedomuje. Áno? Mohlo by to byť nejaké očakávanie, že ten človek mal nejaké očakávanie? Určite áno, je tam podľa mňa jednoznačne očakávanie. Je to nejaký obraz o tom, čo mu patrí, čo by mal dostať. A keď sa mu to... Nárokovanie? Áno, a vlastne potom, keď sa mu toho nedostáva, tak jednoducho prichádza ten pocit krivdy, ktorý si vytvára sám v sebe v tele na základe tých myšlienkových obrazov, ktoré nie sú naplnené. Takže on sa samozrejme porovná s tým človekom a práve to je to, že keď on má za to, že má nárok na niečoho viacej a že to urobil lepšie, je to ten falošný sebaobraz, podľa mňa, o sebe samom. A to je ten perfekcionizmus. Ale v skutočnosti je tam ten hlboko zatlačený v sebe pocit toho umenšenia sa. Lebo keby naozaj bol si vedomý sám seba, tak on sa nebude porovnávať. On jednoducho sa prijíma taký, aký je, aj toho druhého a rešpektuje to, že má nárok na to, čo dostal ten druhý, alebo to, čo dosiahol. A nie je tam potreba, podľa mňa, toho porovnávania sa. To sú tie nenaplnené potreby. Áno, áno. Nenaplnené. Ja by som ešte povedala, že vieš, čítala som o tom takú jednu knižku, jeden viedenský psychiater, myslím, že sa volal Rafael Bonelli, napísala takú knižku o perfekcionizme, kde na príbehoch nejakých 70 pacientov popísal vlastne tie pasce toho perfekcionizmu. V podstate je to ako koláž iracionálnych strachov, falošné cti žiadosti, dá sa povedať, a takých životných lží o svojom živote, o tom vlastne, čo potrebujú, aké šťastie ich čaká, až tedy, keď niečo dosiahnu. A Áno, o perfekcionizme. O perfekcionizme niečo viem, niečo už o ňom šípim. Sama cez seba. Aj tiež som si už niečo spísala. Nejaký dlhý zoznam, čo perfekcionizmus je, alebo čo to obnáša. A naozaj, keď sa pristihnem pri tom, že na seba vytváram tlak napríklad, tak ja si potom uvedomím, že aha, porovnávam si s niekým, kto už to má a ja to ešte nemám, ja tam ešte nie som. Ja nie som vlastne dosť, lebo ja to ešte neviem, ja to ešte nerobím. Za seba to vnímam, čo som si všimla, ne, nejaké, to sú také drobnosti. Napríklad kopec kolegyň, alebo ľudí, alebo žien, mužov, robia videá.
A ja vnútorne cítim napríklad ten potenciál. Ja viem, že môj potenciál je veľký a že mám čo ľuďom priniesť a že mám čím obohatiť tento svet. Že to je veľké a je to tu. A potom napríklad zbadám nejaké to videjko, krátke, teraz vtipné, takéto k veci a také naštýlované. Aj sa mi to páči. Hej, každý má nejak ten svoj štýl, niekto má odkúkaný a je to jedno, ale práve dôležité, aby každý mal ten vlastný štýl. A keď sme sami v sebe, v tom štýle, tak sme vlastne tým pádom aj zaujímaví. Ale tam príde to moje ego, to má to zranené dieťa vo mne a poviem, mi niekde nenápadne, keď si to nevšimnem, podsunie ako takú myšlienku, že ty to ešte nevieš, ty to ešte nerobíš. A vlastne príde taká tá úzkosť, že ja tam ešte nie som a že tým pádom mi ako keby niečo ujde a ja ako keby neprežijem. A tam sa spúšťa ten taký ochranný, ego ochranný mechanizmus toho prežitia a ja som sa naučila s tým pracovať. Jednak môjim prianím je bolo objaviť teda nejaký spôsob, ako si poradiť, ako si v ľahkosti poradiť sám so sebou, aby sme vedeli žiť ten život taký v radosti, v ľahkosti, šťastný. Ako keby som hľadala nejaký návod na život, patent, a že toto bude fungovať zaručene. No a ale teraz som tak odskočila a no a takto sa viem zamotať a to je tiež v poriadku a ja som sa naučila prijímať, že sa viem takto zamotať. A to sú tie momenty, kedy sa rozhodujem. Idem sa venovať tej myšlienke, alebo zostanem tu. A niekedy si to dovolím, ale neviem si potom spomenúť. A tiež si poviem, že je to v poriadku, lebo som to ja. A to, tak som sa tiež naučila prijímať. Aby som sa nezačala obviňovať, že som neschopná. Lebo napríklad takýto program u mňa dosť často bežal. Dokonca sa vie aj pekne objaviť. Mi zaklopka, že si neschopná, to nevieš. A teraz napríklad, čo ja viem vo vzťahu. Ne, nejaký príde konflikt, neporozumenie, príde ten tlak a teraz príde, si neschopná, ty ten vzťah nevieš žiť, to nevieš. A teraz ide teda ten tlak, to niekde napočúvané, tam sa nadýchnem, vydýchnem, uvedomím si to a vlastne to je to, čo som chcela povedať. Je tam dôležité si uvedomiť, odkiaľ to ide. Čo to je? Je to len myšlienka. To myšlienka, ktorá je taká drzá, že mi chce ponúknuť niečo, čo nie je pravda. Hej. Je to, čo je to o zlyhanie, čo je to omyl, čo je to chyba, čo je to nejaký prešľap, čo je to neporozumenie, alebo čokoľvek. Je to len to, že my sa to učíme. My spresňujeme ten život, cibríme. Učíme sa to robiť lepšie. Ak nám na tom záleží, ak máme také srdce, ktoré je čestné. A potom môžeme napríklad u seba si všimnúť, kedy čestní nie sme, ale to zase len my vieme, kedy nie sme. A keď vidíme, že nie sme čestní, ako konáme z toho nečestného bodu a ideme niečo vykonať, povedať, tak len sami sebe škodíme, len nás to bolí. A kto toto pochopil, rozpoznal, tak vie, že to nebude robiť, alebo škodí sebe a nič tým nezíska. Tak. Useknem tu. No, áno, je to takto, presne ako hovoríš. Máme to všetci v sebe, že či chceme alebo nechceme, nejakým spôsobom hodnotíme, porovnávame sa, posudzujeme okolnosti, ľudí okolo seba a keď nie aj to, čo je zvonku, tak to, čo je vnútri. Častokrát sa porovnávame sami so sebou. Dokonca Áno. také odporúčané rady takých mentálnych trénerov, že porovnávaj sa jedine sám so sebou, aby si bol Áno. lepšou bytosťou. Čo je síce, áno, je to uchopiteľné, vieš, z toho mentálneho hľadiska a je to pochopiteľné, že toto je ten, by som povedala, smer, ktorým sa máme uberať. A napriek tomu tí ľudia si vytvárajú vo svojich telách tak tie nepríjemné emócie. Čiže on na mentálnej úrovni vie, že jednoducho má sa ako keby vzdať toho posudzovania iných ľudí a porovnávania sa, ale vnútorne aj tak mu tam už nabehne nejaká tá emócia. A to je práve to majstrovstvo. Tá regulácia tých emócií, zachytávanie tých myšlienkových pochodov, tých myšlienkových obrazov a uvedomovanie si, že čo mi to spôsobuje, čo je za tým, čo to spúšťa. Prečo sa mi to spúšťa? Klala si tú otázku presne, že ako si hovorila, že od detstva to máme, to sú tie detské tzv. Egostavy, ktoré nám spôsobujú, že raz nás možno niekto nepochválil, alebo raz nám možno niekto povedal, že nie si dosť dobrý. A tak hlboko sa to do nás zapísalo, že toto Ty nás. to ešte nevieš. Ty to ešte nevieš. Nechaj to, ja to spravím. Hej?
Áno, ale presne, aj ty si hovorila o prijatí a to sa mi veľmi páčilo. A to je tá podstata toho všetkého, lebo prijatie aj svojich v úvodzovkách slabín je vlastne vstupenkou ku šťastiu, k tomu vnútornému šťastiu, že sa príjmam taká, aká som, a aj s tými nedostatkami, aj s tým pocitmi, ktoré mám, aj s tými emóciami, že si ich dovolujem, ale nemusím v nich zotrvávať. Proste oni sú tu, prichádzajú a odchádzajú. Presne, že si ich dovolím, že si ich uznám, že sú a že je to v poriadku, že sú tu. Lebo čím dlhšie ich odtlačeme, potlačeme a tvárime sa, že neexistujú, tak tým pádom nad nami vládnu. A to je ten vlastne taký ten potom problém nás ľudí, že chcem zakryť, taká to nie som. Ale kým nevidím, že som taká, kým to neuznám, tak to nemôžem zmeniť. A dovtedy ma to ovláda. A áno. Ja som si napísala na sebe, že kým som potrebovala prejsť touto fázou, postaviť sa povedzme pred kamerou a niečo povedať, tak mala som v sebe niečo ako takého vnútorného pohoniča. Mala som v sebe v skutočnosti strach, že pokiaľ nepoviem príliš veľa na krátkom časovom úseku, tak mi niekto vstúpi alebo ma zastaví, čo je ešte horšie, že nebudem vedieť dopovedať to, čo potrebujem povedať. A to na mňa vplývalo veľmi negatívne. Čiže tie emócie tam vnútorne boli. A potom som si uvedomila, že vždy je to v poriadku také, aké je. Čiže aj teraz, keď sa my dve o tom rozprávame, každá povieme to, čo potrebujeme povedať a prijať sa v tom okamihu a celú tú situáciu ako taký jeden balík aj s tým svojim diskutérom, so sebou, so svojimi pocitmi, to je veľmi, veľmi dôležité, si myslím. Mne tam napadá jedna vec a potom ešte jednu otázku na teba. Tak skús najprv tú vec povedať a potom ti ja rada položím otázku. A čo to ako keby zosilňuje, ten pocit menej cennosti a pocit niedosť a pocit toho porovnávania sa perfekcionizmu je práve aj tie médiá, že my vidíme, chytíme mobil a teraz začneme tam blúskať. Pozeráme a teraz vidíme, kto, každý ukazuje ten svoj úspech. To, čo sa mu podarilo, ukazuje to video, ktoré je podarené. Mám jedno také video, čo som spravila, autentické. Tak aj s chybami, bude také, aby som povzbudila ľudí, ale nebol to tak pod, takže idem na to, idem sa odhaliť. Ale to, čo my vidíme v tých mobiloch, vidíme už všetko hotové, naštýlované, krásne ženy, upravené, muži, svaly a teraz tie videá a vlastne tým pádom to v nás, ak to sme nemáme nejak úplne spracované alebo je tam ten obranný mechanizmus ešte silný, alebo sa vynára jednoducho, lebo sme ľudia a ako keby stále si myslíme, že musíme prežiť. tak práve to, že vidíme v tom mobile, tak sa začneme porovnávať. A pokiaľ si to nevšimneme, tak vlastne veľa ľudí to paralizuje a neumožní im urobiť nič. Takže to je taký jeden hľad, ktorý vnímam ako super, že máme. Nič nie je dobré ani zlé. Je to super. Môžeme sa inšpirovať. Ale všimnúť si, aby sme si všimli, že kto na nás vytvára ten tlak. Kto to je a čo nám hovorí a čo my naozaj si prajeme, aby sme si to dovolovali robiť, čo si prajeme a nie to, čo nám ponúka hlava, ako toto spravíš. Ja len jednu vetu k tomu, mne tam prichádza, že ilúzia, ktorá nás tlačí také falošnej snahe o dokonalosť. Úplne, Absolutne. absolútne. A tá maska, ktorú si dávame na tvár, aby sme vlastne ukázali taký obraz, aký si myslíme, že chcú od nás iní, tak to je ilúzia, ktorou prekrývame tú predchádzajúcu ilúziu. Takže vlastne toto všetko si uvedomiť, že môžem si dovoliť urobiť aj chybu, ktorá síce v istom okamihu vedomia môže byť vnímané akoby iba príležitosť na to, aby som jednoducho sa na tom niečo naučila, je veľmi dôležité, že si to dovolím. Dovolím si byť aj zlyhávajúci, aj chybujúci Tak. a prijímať sa v tom taká, aká som. Presne, dovoliť si robiť tie chyby, dovoliť si robiť veci naozaj a nevysvetľovať sa, že teraz som robil toto, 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 to, hej, to sme určite všetci robili, ja viem, že som to robila. Ja som sa napríklad naučila, keď robím nejakú chybu alebo niečo nesprávne, alebo si dovolím robiť niečo, čo neviem. A teraz aj pozorujem, že aha, tak to neviem. A teraz to ego by tam išlo, že tak sa rýchlo nieko obhaj, to není dobré. A ja to dovolím, tú chybu nechať odhalenú. A len zostávam v tom a pozorujem tú emóciu, ktorá sa tam vyskytne a zostávam s ňou.
A dve slova ešte mi veľmi silne teraz idú. Byť zraniteľným. Byť zraniteľný. Ja hneď som preskočila, premostila pod tak mysľou spomienku alebo do vzťahu, kde vlastne to všetko spolu súvisí a v tých vzťahoch potom napríklad muži a ženy. Každý sa ukáže nejaký, že aký je perfektný na začiatku tých vzťahov a potom napríklad začne spolunažívanie ľudí a zrazu sa odhaľuje to vnútro, ktoré tam je. A teraz tí ľudia aj by ukázali, čo majú v sebe, aj sa boja to ukázať, lebo sa boja, že ten druhý to zneužije, až to použije proti nemu. A vlastne tam je to také veľmi krehké, lebo niekedy naozaj to ego je, že ide a hrabe, ten druhý sa potrebuje brániť, že stop egu, ale potrebuje sa zároveň otvárať láske. A vlastne tam sú také tie tenké hranice potom medzi tým tou láskou a útokmi ega tej druhej osoby. A to som tak odskočila trošku. Nehadí. Ono to s tým všetko súvisí, takže je to jedna spojená nádoba podľa mňa. No ale keby sme sa ešte vrátili k tomu perfekcionizmu, naozaj tam je ten pocit zo zlyhania za tým a pocit strachu teda z odmietnutia. A tieto strachy sú vlastne to, čo nás potom neskutočne dáva dole energeticky a potom aj fyzicky, lebo keď sa to už prejaví na tom energetickom tele, cítim také oslabenie, ale vždy to začína na tej mentálnej úrovni, čiže sú tam nejaké obrazy, nejaké myšlienky a tie spúšťajú tie emócie. Takže jedine reguláciou a modernom ponímaní, dá sa povedať, že management emócií, ale to je to, čo sa môžeme niečomu priučiť v našom živote a môžeme to brať skutočne ako príležitosť, že aj keď to prežívam, tak je to iba tu a teraz a nemusí to pretrvávať dlhodobo ako v mojom živote, aby som sa tým trápila, lebo to je to, čím sa potom toxikujeme. To telo má tam ten dobeh a jednoducho toto je ďalšia krásna téma, ktorá s tým súvisí, že závislosť na tých emóciách, o čom sme debatovali, pretože obidve sme k tomu prišli ako keby inou cestou, alebo možno podobnou, na základe vlastných prežitkov, že my sme naučení cez tie vzorce správania reagovať na rôzne situácie podobným spôsobom, napríklad plačom. A cítim sebaľútosť, poviem, lebo som zlyhala vo svojich očiach, možno mi to ani nikto nepovedal, a spustím si sebaľútosť a na základe toho vlastne môžem si aj poplakať, lebo jednoducho som tak zvyknutá. A opäť mám v sebe chemický koktail, ktorý ma ovplyvňuje do takej miery, že sa cítim zle. A potom už Presne. prichádza otázka, že dokedy toto chcem v sebe živiť a pestovať. Tak. A to sa dá krásne zmeniť. Ja niekedy hovorím, že naozaj sa to dá za sekundu, dá sa to aj hneď. Ak si to už človek uvedomuje, že dá sa znova naladiť na to, čo chcem žiť. Naladiť sa na to. A naozaj naladiť sa na ten pocit zo srdca a žiť potom to, čo si prajem žiť. Lebo naozaj tam je tá emočná závislosť, už keď si ju spomíname trošku, však sa k nej asi dostaneme neskôr. Tak ale pokiaľ to človek nevníma, tak dookola si, že je závislý na tom prežívaní tej emócie, vytvára tie situácie, aby ju znova zažíval tú emóciu. No, a to je zase Tam. ďalší level, lebo keď si to zoberieš, tak v podstate my sme tak naprogramovaní. Ten vzorec je ako keby, keď si zoberieš, že matematický vzorec je niečo, čo vieš v podstate predvídať. To znamená, že keď ho vieš predvídať, vieš ho aj vypočítať podľa toho vzorca. To znamená, že ja viem vypočítať svoju budúcu realitu na základe toho, že už poznám sama seba, ako reagujem v nejakých okamihoch. A keď viem, že reagujem citlivo na niektoré skutočnosti, tak viem, čo sa mi spustí. A keď viem, že mi to ubližuje, a naozaj mi to ubližuje, lebo ma to oberá o energiu životnú, potom napríklad hodinu nie som schopná pracovať, lebo ma to rozhádže vnútorne, tak je otázka, že ako to viem vlastne zregulovať tak sama v sebe, aby som sa v tom cítila lepšie. Stačí naozaj iba pozorovať myšlienky a na ne nadväzujúce emócie a potom, keď už tá emócia sa spustí, už to iba zastaviť. Ľudia sa ma pýtajú, Peťka, že a to budem robiť celý život? To sa nedá. Čo na to hovoríš? To je milá, to je krásna otázka. No, áno. Vlastne celý život. Ale to je na tomto zábavné a krásne a ľudia sa toho ako keby boja. Ale to je tá zábava. To je tá zábava na tom živote, že vediem dialog sama so sebou, že si seba uvedomujem a vnímam, čo ide naozaj zo mňa a čo mi tam posúva tá myseľ. Že ja to vidím, ja ako pozorovateľ a ten, kto aj tvorí, vytvára, to vníma a môže to premieňať. A hľadať hlavne
čo ide z toho jeho srdca. Lebo, jaj, tam by sa len ponúkne šeričom. Toto je zlé, toto nie je dobré. Napríklad, ja na seba viem takto zatlačiť. Viem, že napríklad dopravím si teraz. Papám všetko teraz, všetko, aj chlebík, aj maslo, aj jogurt teraz som mala, aj sír a tak ďalej. Hej, že mi to chutí, mi to príjemné, ma to teší, ja sa cítim šťastne, naplnená, spokojná. Ale čo robí moje ego? Ponúka mi, hovorí mi, že tak, ale takto si nechcela žiť, ty si chcela jesť tie bylinky, veď to je zdravé a ja milujem jesť. A napríklad žihľavu vidím vonku, ja si otrhnem a zjem, alebo iné rastlinky. Ja rada by som sa k tomu niekedy dostala zase hlbší raz a oprášila sa napríklad tie vedomosti. Viem, že je to pre mňa napríklad zaujímavé. Ale tá myseľ ma ide karhať, tlačiť, ten vnútorný kritik, že ale ty teraz žiješ nesprávne a už počíta tú budúcnosť a raz vlastne, keď to nebudeš teraz robiť, môžeš jej oporieť a tak ďalej. Ponúka, čo sa vlastne môže stať tej budúcnosti, ale žiadna budúcnosť nie je. Je tu a teraz rozhodujem a vnímam, keď vnímam telo, či mi hovorí, ešte si prosím vodu, ešte si prosím teraz pomarančo, alebo pripovie mi, že syr, aj, alebo príde taká chuť, hej, taký ten návyk, oho, syr, ale už zase niekde môžem vnímať, dobre, syr si môžem odpustiť, alebo si ho doprajem, alebo zjem ho s vedomím, že dobre, možno to nie je to najlepšie pre mňa, ale už viem, že vtedy idem ako keby proti sebe. A sami vieme, kedy áno a kedy nie. Kedy ideme proti sebe, kedy nejdeme. Tak. No ja čím som staršia, tak sa vlastne ako keby oprosťujem od tých nejakých manuálov, čo prichádzajú zvonka. Dobrých rád je v skutočnosti plný internet, aj dobrých susedov a priateľov, ktorí radia a častokrát sú to rady nevyžiadané a majú manuály na náš život, ako sa vraví. A toho sa už oprosťujem a tým pádom mi to aj stále menej a menej prichádza do života. A presne toto, že dovoliť si vlastne a počúvať seba samého, svoje telo, ako sme hovorili už v predchádzajúcom jednom dieli, že napríklad aj ľahnúť si a počúvať, povedzme, telo, ktoré hovorí, že si unavená, tak si to dopraj a teraz nemusíš umyť tie riady a teraz si môžeš dať hoci aj žihľavu alebo púpavu, alebo sa môžeš ísť napásť na trávu, keď chceš. Čokoľvek jednoducho. Alebo si naopak daj si ten dravčový bôčik, keď momentálne ti proste ide na to chuť, tak nebudem sa teraz za to trestať. Alebo nebudem vytvárať obraz o sebe, aká som dokonalá vegetariánka. To je ďalšia taká, akože taká téma, že ľudia majú veľmi silne ukotvenú takú predstavu o tom, o sebe samom, a že keď niečo porušia, tak sa za to dokonca potom aj trestajú. Pretože ten vnútorný kritik, ktorá si spomenula, on nám naozaj spúšťa tú vnútornú seba trestajúcu schopnosť. On sa sám seba odsúdi, potrestá, na konci trpím ja zase. Takže zase ja som tá obeť seba samého. A toto je naozaj ten cyklus, ktorý môžeme v sebe rozpoznávať, regulovať a meniť tým, Áno, že pozorujeme. prepisovať tým, že si to uvedomujeme, že? Len tým. A ešte sme hovorili jedné krásne veci, sme sa dotkli, že niektorí ľudia to vedia zmeniť, tie veci, tie vzorce, tie programy, ktoré im spúšťajú tú závislosť na tých emóciách, doslova, že lusknutím prsta. Ako je to možné? No, zrejme urobili tak silné vnútorné rozhodnutie, ktoré jednoducho ich tak posilnilo vnútorne, že sa im to darí. A ja viem, že existujú aj akoby terapie nejaké, ktoré sú založené práve na sile vnútorného rozhodnutia. A nemusíme byť na to akože experti, aby sme si to zažili sami, že keď naozaj sa postavíme sami za seba, že už naozaj chcem to inak, tak sa mi darí. A ja poviem len takú malú skúsenosť z môjho života, že s mojim mužom sme sa pred 20 rokmi vedeli pochytiť na hlúposti. Úplne už nejaká malichernosť. A potom sme sa 2 dní okolo seba len tak akože motali a boli sme na seba nevrlí a nepríjemní a v sebe sme zniesli tie emócie, boli sme urazení. Teraz, keď príde podobná situácia, tak možno už ani nepríde, ale počase to začalo vlastne fungovať takým spôsobom, že ten interval sa takto skracoval. Že bolo to stále menej, menej. A čo bolo úžasné, keď to aj prišlo, tá situácia, ktorá spôsobila predtým tú obrovskú emočnú odozvu, tak bola menšia. Bola stále slabšia a slabšia. Takže toto je vlastne tá hra a súčasne taký tréning, ako sme vravali, že u niekoho to trvá dlhšie, u niekoho kratšie, netreba sa toho báť. A to sa mi páčilo, že si povedala, že niektorí sa toho boja, ale možno práve tým, že hovoríme o sebe, že aj my sme ľudské bytosti, ktoré to prežívame,
môžeme byť vlastne takou inšpiráciou, že netreba to vzdávať. Určite nie. A stojí to za to, inak to stojí za to, ja mu, keď sa teda, idem už teda porovnávať, tak sama so sebou a so svojím životom predtým ja vidím ten rozdiel pred 5 rokmi, kde som bola. Kde som bola pred 3 rokmi. A inej cesty ani nie. A ja som veľmi vďačná za to, že sa vlastne aj tak sa meníme a sme donútení sa meniť. Ale ja vidím ten rozdiel, kedy som tiež sa vedela trápiť a tie emócie ma proste ovládali a bolo to hrozné, akože bolo to ničivé. Zobralo mi to všetku energiu. Nemala som vlastne chuť na nič potom a tak ďalej. Ale skutočne som trpela depresiami niekoľko rokov. Viac ako 20 rokov som mala depresie. Bolievali ma kríže. A to bolo tiež somatizované. Hej? A ja to viem aj teraz vidieť. A dobre, aj mechanicky tam mám niečo asi. Ale ja tomu verím, že je to dobré. Ja sa stále nastavím, že je to dobré. A to telo sa do toho potom nastaví. Ja to vidím a vnímam. Že my, keď máme tú myseľ silnú a niečomu veríme, tak to tak ako keby je aj bude. A ono sa to potom tá vonkajšia realita ako keby na to nastaví. A to si mi ako keby prihrala tou vetou. Áno, dá sa to aj takto. Za mňa. Hej, príde, cítim sa nejak nepríjemne a už cítim, vnímam, že mi je, hej, že niečo, emócia už sa tu sa mi deje. Ale prečo? Lebo došla myšlienka. Lebo mi zase išla niečo, tá myšlienka ma dotlačiť k niečomu, že mám robiť niečo inak. Proste informovala ma myšlienka egom, že to, čo robím, je zle. Hej, kritik. Dobre, mám nejaký nepríjemný pocit, ja si uvedomím, dobre, dých. Veľmi rada používam dýchové cvičenia. Ja mám také svoje, ja všetko robím tak, ako keby prirodzene. Vnímam telo, vnímam, kde potrebujem napríklad uvoľniť, hej, že tlak na hlave, tak sa masírujem, aby sa uvoľnila. Alebo sa ponaťahujem do strán, idem, sadnem si na zem, robím drep, dýcham, zapchám si jednu nosnú dierku, nadýchnem druhou a tak ďalej. Tých cvičení je veľa, len tak vnímam, že čo mi pomôže, aby som sa uvoľnila. No potrebujem sa napríklad uvoľniť. A keď sa uvoľním, že odoznie tá emócia, ktorá prišla z myšlienky, tak potom si viem uvedomiť, a ako sa vlastne, čo si prajem v živote, ako sa si prajem sa cítiť. A keď si to uvedomím, že napríklad vďačnosť viem cítiť. Alebo viem cítiť, sa cítiť uvoľnená. Alebo sa viem cítiť, môžem sa naladiť aj na úspech, hej, že úspešný. To, len si vnútorne nepovieš, že cítim sa úspešne, hneď sa vypne hruď, hej, uvoľní sa, vlastne sa človek zdvihne. A čo to urobí zase fyziologicky s telom? Keď sa vypne hruď, otvorí, tak sa otvára srdce, srdce má priestor. A v srdce vyžaruje a vytvára okolo seba to pole, tú auru a vyžaruje a vlastne to si aj potom priťahuje. Proste všetko je to fyzika. Je to čistá hra svetla a energie a proste je to tak. A my to môžeme takto krôčik po krôčiku pretvárať a ísť tým smerom, kam si prajeme. No, to je zase taká časť, zase usekním. Je to vlastne zlepšovanie našich vlastných životov. A ide o to, že pokiaľ potrebujeme niekoho, kto by nás na tej ceste sprevádzal, tak to urobme. Aj my dve sme si vybrali vždy na nejakom úseku človeka, ktorý nám bol tu napomocný. A je jedno, či čiahnete po knihe, alebo nejakom videu, alebo si vyberete naozaj osobného sprievodcu, ktorý vás môže vašimi témami previesť. Ja vnímam, že je to potrebné, pretože my sme bytosti sociálne, potrebujeme sa socializovať, potrebujeme hľadať niekde inšpiráciu a potom už môžeme žiť tie svoje životy v radosti, naplnení a v tej vďačnosti, ako si povedala. A ja cítim teraz veľkú vďačnosť za tento rozhovor, pretože s vďačnosťou automaticky prichádza aj radosť. A teším sa z toho, že sme mohli niečo ľuďom odkázať. A ak máš, Peťka, ešte niečo, čo by si povedala v závere, tak ja myslím, že teraz môžeš k ľuďom. Ďakujem. Koľko máme ešte minút? Koľko môžeme ešte? Ešte máme 5 minút na to, aby sme uzavrali vlastne. Dobre. Mne tam ešte dvakrát vybehlo prijatie. Lebo ako si povedala, že niekam potrebujem patriť, a to je to prijatie, cítiť sa vítaný, prijatý, že môžem tu spočinúť, môžem tu byť, že smiem tu byť. A ešte, keď si spomenula tie, že siahnuť po nejaké knihe, alebo naozaj dovoliť sa s niekým si o tom sa porozprávať.
veľakrát, že možne hľadáme cestu, ako sa nechceme porozprávať. Chceme sa porozprávať s niekým a stále hľadáme cestu, ako to neurobíme, lebo tá pýcha je niekde v nás a stojí nám v ceste, kde sa bojíme povedať, počuj, ja zažívam aj toto, aj toto, aj toto. Hej, nechcem sa dávať dole, ale potrebujem o sebe povedať, že robím toto ako keby nesprávne, ako mi to pripomína niekedy, keď ľudia chodia na spoveď. Povedať o sebe to, čo by som nechcela povedať, čo chcem zakryť, odhaliť to. A tým pádom sa to môže vyliečiť, môže to uvoľniť a môžem žiť to, čo si prajem žiť. A vlastne k tým, že dovoliť si niekomu povedať o sebe a nás niekoho, pri kom cítim ten bezpečný priestor, kde sa môžem otvoriť. A ja by som týmto kľudne povedala, že ten kurz, ktorý som pre ženy vytvorila, taký 30-dňový, hoci kedy sa môžu prihlásiť, niekedy robím skupinovo, ale je momentálne stále otvorený, je možné si ho zakúpiť a môžu ísť deň po dni k sebe, do hĺbky a nájsť tie veci, ktoré nevedia nájsť, ktoré nevidia. A po každým dňom maličkou premenou transformovať životu, aký si prajú žiť. A zase je to len etapa, zase je to len krok. A nie je to len krok, ale je to krok. Je to krok, je to etapa a nechce byť už v cieli a byť hotový, ale robiť tie kroky, robiť, konať to, čo potrebujem urobiť, konať. A tak. A ešte mi napadlo, že ešte som ti ja chcela položiť otázku, keď stihnem ešte 2 minútky, minútku. Si môžeš. Výborne. A keď ty robíš tie konzultácie väčšinou so ženami, alebo aj s mužmi, s pármi tiež však, tak ktorá téma je tebe taká najbližšia, čo ťa fakt baví, čo ti robí radosť, kde cítiš, že toto presne mám ľudia pre vás, toto. Čo je to také, keď cíti, že toto sa ma ľudia spýtajte. Ja vám to všetko vysvetlím. No, ono je to také rôzne, ale naozaj, že a taká veľmi prevažujúca je práve táto téma, ktorá sa úzko dotýka tohto perfekcionizmu. A celé je to postavené na tom pocite nedostatku sebahodnoty, sebadôvery, sebaúcty a sebalásky. A to je práve to, čím sme doslova naimpregnovaní z toho detstva, o čom sme vlastne už hovorili na začiatku. Takže tieto témy sa veľmi často otvárajú a vracajú a ľudia potrebujú vlastne posilniť seba samého, či už vo vzťahu k druhému, alebo v práci, tam sa to veľmi často prejavuje, alebo potom majú nízky pocit uznania zo strany šéfa alebo vedenia, alebo teda tej spoločnosti, kde pracujú. Nízky pocit seba presadenia a tým pádom aj nízky pocit naplnenia v živote. Takže to sa mi potom deje a potom často prichádza aj tým konfliktom, ktoré potom riešia aj na takej inej úrovni. A ja sa neteším tomu, keď to treba potom riešiť aj, povedzme, že právne. A takisto v tých vzťahoch, povedzme, že nejaké rozvody a takéto veci. Takže pokiaľ môžeme, tak vyriešme si tú komunikáciu vo vzťahu k iným a hlavne teda tie pocity k sebe samému a tie emócie, pochopiť vlastne sám seba cez tie myšlienky, emócie, regulovať toto všetko vlastne, ten svoj vnútorný svet, to je naozaj veľmi dôležité. A to vám ponúkame aj my dve. A keďže vlastne už dlhšie rozprávame o tom, že by sme urobili taký spoločný kurz pre našich kurzantov, účastníkov, tak pokiaľ by ste mali záujem, budeme sa tešiť, keď nám napíšete pod toto video. Tak a kľudne aj témy, otázky, ktoré im napadnú, nech sa spýtajú, radi Áno. priniesť. A budeme tu potom o tom debatovať a tvoriť, aby sme sa mohli vzájomne obohatiť. Takže za mňa Sorry. to krásne. Perfektne, ti ďakujem. A ja ti ďakujem, veľmi sa teším. A prajem aj tebe, Peťka, aj tým, ktorí sa na nás pozerajú a počúvajú nás. Krásny deň. Áno, krásny deň a poďme sa ľúbiť. Ďakujem. Ahoj. Ahojte.